Also hey, Mutter, du ist eine Hemmetiehüber-Idee. So lange aus, der ist sehr ein Pasko-Auto. Nazdar, netopiere, my summer car. Ľudia, na tento telefonát som čakal asi týždeň. Kým zavolá flétari a dá nám job vandalizmus. Chce od nás, aby sme šli na technickú kontrolu a vyliali tam nejaký ten obsah hovnocucu priamo na parkovisko a dostaneme za to nejaký chlast, ale kvôli tomu to určite nerobím. Ale k tomu jobu sa ešte dostaneme. Bol som v prvom rade po pneumatiky, u flétari ho nahodili na auto, aby sme na tú technickú kontrolu vôbec mohli ísť, takže najskôr, ale kým to tam zasviníme hovnami, chcem, aby sa cuma prešla technickou kontrolou. Ja myslím, že máme všetko OK, jazdiť som na nej moc nejazdil, nechcel som ju roštelovať, flétari ju nastavil dobre, takže chcem, aby na tej technickej kontrole prešla. Gumy by mali byť OK, veľa ste písali, aby som zobral tie staré kolesá, nie, mám to otestované, určite na týchto kolesách neprejdeme. Na týchto áno, sú to tie Gomer Gobry, ktoré sme kúpili u flétariho, je tam ešte nižšia rada pod nimi, dá sa prejsť aj na tých. Myslím, že už ak kúpite tie sliky a tie originál rally pneumatiky, neviem, či na tých sa dá prejsť, ale na týchto gumách rozhodne prejdeme. Mám to otestované. Čo ale budeme potrebovať je ešte trojuholník z traktora. Bez toho neprejdete. Neviem, ako sa dáva dole teraz. Či potrebujem kladivo, alebo stačí práve tlačítko. Stačí. Bez trojuholníka proste neprejdete. Stačí ho mať v kufri, alebo myslím, že niekde pri aute. My ho hodíme do kufra. To by malo stačiť. Kanister máme, trojuholník máme. Ja myslím, že môžeme ísť. Dúfam, že funguje, lebo dlho to stálo. Funguje. Fakt som hral veľa offline, preto to videjko aj trošku tak trvá. Čakal som na toho flétariho, že mi dá ten job. A čo som ešte robil offline, samozrejme, naplnil hovnocuc. Stojí v meste, je komplet naplnený, aby som ten job mohol dostať teda. Neviem, či je to nutné, ale každopádne ja som ho naplnený mal, kým som čakal na flétariho a zavolá. Ďalej, čo som robil, vozil som Jokeho každú noc domov, keď zavolal, nebolo to samozrejme každú noc, ale vždy keď zavolal, odviezol som ho domov. Keď sme ho viezli prvýkrát, hovoril som vám, že ho treba odviezť celkovo 5 krát. A tuto som ho viezol 5 krát. A presne keď ho odveziete 5 krát, tak sa vám Joke prizná, že vyhral v lotérii. A má niekde schovaný kufrík s peniazmi. Až keď ho odveziete ten 5 krát, tak niekde na mape sa spavne kufrík. Pokiaľ sa pozriete na Wiki, je tam mapa a na nej sú tie miesta označené, ale sú random proste. Môže to byť jedno z tých miest, treba len proste chodiť a hľadať. Ja som ten kufrík hľadal minimálne 4 hodiny, ľudia, fakt, už mi z toho šibalo. Ale nakoniec som ho našiel, nevzal som ho, je tam, kde som ho našiel, takže sa pre neho zastavíme. Ale to je ten bonus, ktorý dostanete, keď odveziete Jokeho 5 krát domov. Ale poďme teda pekne po poradí, ja letím na tú technickú kontrolu, sfúkneme toto a uvidíme. Tak poď, ukáž sa. Nemá to ešte nejaký brutálny výkon, ale myslím, že to celá OK. Je aj 4 rýchlosti, už tam máme 100. Hlavne sa nevydrb kacek, Krista, nech prejdeme cez tú technickú kontrolu. Ono, toto je trošku problém s tým autom, toto auto je super. Ja na ňom ale nerád jazdím, keď si to hrám pre seba, teda offline. Ako je to určite super poskladať si vlastné auto, upgradenúť ho. Problém je, že pokiaľ sa vybúrate s dodávkou, s nákladiakom, alebo s Octaviou, pokrivíte to, vyrazíte tam nejaké to okno, ako náhle uložíte hru, vždy sa to resetne to auto. Kdežto tu, keď sa vybúrate so Satsumou, treba ju fyzicky opraviť a je to dosť nákladné. Čo som mal ja najväčší problém je podradzovanie, pretože pokiaľ podradím napríklad na dodávke, omylom stlačím dvakrát Bčko, čo je podradenie, a prehodím to tam zo štvorky do dvojky, nič sa nestane. Proste tá dodávka začne brzdiť. Keby som to urobil teraz tuto na Satsume, tak mi vyletia piesty cez prednú kapotu a môžem rozoberať motor a stavať ho na novo. Takže to je nevýhoda Satsumy. Išla by možno viac aj ako 130, ale nechcem to riskovať, nechcem ju vytáčať. Nech tam dojdeme živí a zdraví. Hlavne s celým autom. Technická kontrola. Má otvorené? Má. Brána je otvorená. Takže šup s tým dnu. Pane Bože, len sa traf gacek. Toto neviem, či je dobré. Asi nie.
Boha, Gacek, ty to roztrepeš, kým vôjdeš na rampu. Tak. Myslím, že toto je OK. Máme tam ručnú. Nazdar, kámo. Mal by si si kúpiť nové nohavice. Je to ti zjavne nesedia. Tak poďme, technická kontrola. 325 mariek. Áno, marky. Ja debil, že koruny, písali ste mi. Fíni majú marky. No ja by som potom nebuchal. Kľudne z toho môže niečo odpadnúť. Ale tak tomu sa povie kontrola, no. Je to OK? Ja viem. Som na ňu hrdý. A to ma tak celkom nezaujíma, tvoje problémy. Ale ukáž, prešli sme alebo nie? Prešli, dívaj na to, ešpezetky. Všetko OK, pokiaľ by ste neprešli, máte tu niečo zaškrtnuté a proste červeným napísané, že nie. Papier je ale iba po fínsky. Keď som neprechádzal predtým, stále som musel ísť na Wiki a pozerať, v ktorom bode som neprešiel a čo to znamená. Zišlo by sa tu preklad, ale tak chvala Bohu, Wiki funguje. Fajn, ale my to máme. Ešpezetky sú tu, poďme ich nahodiť na auto. Jedna. Myslím, že tu skrutkovať netreba, nie? Nie, skrutky tu nie sú, stačí nalepiť. A druhá. Myslím, že ten trojuholník vyberieme a necháme ho rovno tu. Je nám už na nič, bolo ho treba len na tú technickú kontrolu a na traktore je na dve veci. A kľudne môže ležať tu. Kámo, fakt dík moc za tie ešpezetky, keď zajtra prídeš do práce, zrejme to tu nespoznáš. Ale nič zlom, ide len o biznis. Nič proti tebe nemám. Takže, technickú kontrolu máme za sebou, ešpezetky máme. Smer Tejmo, tam mám totiž to odstavený nákladák a kompletne naložený, pretože som offline obehol zasa žumpy, absolútne všetky, takže kompletne full. Sadco mu necháme tu, ja ju potom dotankujem. Nákladák je kompletne plný, nacucaný až po okraj, nech to má nejaký ten efekt a proste to vypustíme na tom parkovisku, na STK, myslím, že to stačí na parkovisku, pre istotu to ale vyplujeme rovno pred tou bránou. Ja netuším, či tam treba ísť v noci, alebo tam môžete ísť aj cez deň, ale my počkáme určite do noci, je jedna hodina, takže 4-5 krát to uložím a mala by byť noc, čo by bolo v pohode, ale ešte k tomu hovnocucu, veľa ste tam písali, že to vylievate kdekade, do jazera, do lesa, áno, môžete to vyložiť hocikam, teda vyložiť vypustiť hocikam, ale býva za to pokuta. Ja teraz fakt netuším, či je tá pokuta za každým, ale jednoznačne viem, pokiaľ vypustíte tie sračky niekde inde, ako je na tej stanici, kde sme boli v predošlom dieli, tak sa to berie ako ilegálne vypustenie a býva za to pokuta. Tá pokuta nemá pevnú sadzbu, odvíja sa od toho, koľko toho vypustíte. Vypustíte štvrt nádrže, od toho dostanete pokutu. Ja som to skúšal 5-krát, 5-krát som to vypustil mimo, či už do rieky, do lesa. Keď som to hrával pre seba offline, vždy som tú pokutu dostal. Našiel som si ju v schránke, ale už na tie sumy nepamätám. Takže uvidíme, skúsime to teraz a som zvedavý sám, koľko dostaneme. Dosť vás aj písalo, že ste tú cisternu vylievali hocikam do lesa, že nič vám neprišlo. Ja som to skúšal 5-krát, 5-krát som tú pokutu dostal, ale možno je tam nejaká tá percentuálna šanca, že ak to vypustíte niekde inde, ako je na tej stanici, je tam šanca, že vám možno na to neprídu. Neviem, ale určite viem, že sa tá pokuta odvíja od toho, koľko toho vonku vypustíte ilegálne. A všetko, čo vypustíte mimo stanice, je ilegálne. Ja to idem teda uložiť, pôjdeme tam radšej až po tej 10. Tak, máme 10 hodín večer. Je čas na vandalizmus. Tak, technická kontrola. Už má zatvorené. Pozerám, že brána je zatvorená. Neviem, či to stačí vykydnúť hocikam na to parkovisko, ale pre istotu to dáme pred tú bránu. Ja myslím, že to stačí. Inšpektor je preč? Je preč, nie je tu. Brácho, sorry, nič proti tebe nemám, ale biznis je biznis. Tak poďme robiť vandalizmus. A už to teče. Jivaj na to. Takže toto je vlastne ilegálne vypustenie. Za toto by sme mali dostať pokutu. Ale prečo to robím? Pretože Flétari síce slúbil nám za to myslím 10 fliaž vodky alebo koľko. Ďalšie ale čo od Flétari ho dostanete, pokiaľ splníte tento job, je 40% zľava na komplet jeho katalóg, ktorý tam má. A 40% je podľa mňa dosť. Je to hotové. Ak aj nejakú tú pokutu dostaneme, podľa mňa sa to oplatí. Ušetríte na tých dieloch, hlavne teraz, momentálne v akom stave mám Satsumu, nemám na nej ešte žiadne drahé veci, všetko čo budeme robiť u Flétariho, čo je striekanie a brúsenie tých dielov, aby dal dole preč tú hrdzu, bude to stať kopec peňazí a tých 40% sa nám podľa mňa na tej pokute vráti. Takže preto.
Ja ešte skontrolujem, dúfam, že som ten ventil zavrel, áno, je zatvorený. Nešla po tých hovnách, gacek. Ja to zaťahnem k Tameovi, nažeriem sa u neho v krčme a vychrápem to do rána. Pretože fletary majú tak zatvorené a pôjdeme pozrieť k fletarimu. Či to je splnené? Nazdar, Tameo. Pivo a klobásu, hneď. Áno, pôjdem, ale najskôr zničím ten tvoj... Škoda, že tu nie je misia vypustiť hovna Tameovi do obchodu, ale asi to urobím, len tak pre radosť. Tá obrazovka sa docela kýve už. A to boli len 3 piva, alebo 4? No nič, dobrú noc. 6 hodín ránko, vyspinkaný. Myslím, že najvyšší čas vypadnúť. Zoberieme si nákladák, pretože cestou budeme mať nejaké tie zastávky a... Nákladák sa bude hodiť, hop, iné tlačítko, sorry. Ideme smer Fletary, ale po ceste máme ešte posledný part na Satsumu, čo je stredová konzola GT. Veľa ste mi písali, že je pod mostom u Fletaryho na tej hlavnej ceste, ale bohužiaľ nie je to tak. Všetky party, ktoré sme našli doteraz na tej mape, by mali byť pevné, takže tam, kde som ich našiel ja, by ste ich mali nájsť aj vy. Okrem tej stredovej konzoly, lebo tá stredová konzola sa spavnuje, alebo je teda pri vraku zo starej Satsumy. A ten vrak je na mape random. Možno má tiež zo pár spotov, kde sa spavnuje, ale ja som ho proste našiel inde, nie pod tým mostom. Ja som ho našiel pri tom tanečnom pavilóne a pri ňom je vlastne aj tá GT konzola, čo je posledný part, čo nám chýba. Takže sa tam zastavíme a nákladiak beriem preto, lebo niekto písal v komentoch, že ten vrak sa dá odtiahnuť a predať Fletarimu, čo by som rád skúsil. Ako viem, že sa mu dajú predať vraky, ktoré sú po 100 dolách. Jeden sme videli, keď sme si boli pre disky na Satsumu. Ten vrak viem, že sa dá odtiahnuť a predať, ale nevedel som, že sa dá predať aj tá Satsuma. Teda aspoň to vyskúšame, dúfam, že to ide. Takže smer tanečný pavilón, prvá zastávka. A svetu. Tamto hore je tanečný pavilón a ja som ten vrak našiel túto pod ním. Poďme na ňo mrknúť. Áno, je tu, dívaj. Takže jak vravím, on je na mape random. A tu je naša stredová konzola GT. Beriem ju do auta, je tu aj koleso, ja neviem, na čo to koleso je. Či to je rezerva do Satsumy, pretože v kufri je miesto na rezervu a neviem, či sa tam dá napevno zamontovať, čo je podľa mňa blbosť, lebo to je zbytočná váha. To auto funguje na to, že má nejakú váhu. A za ďalšie vôbec netuším, na čo by tu asi bola rezerva. Ešte som v živote v tejto hre nedostal defekt. A myslím, že to ani nejde. Tak ale poďme skúsiť odtiahnuť tú Satsumu. Dúfam, že tu niekde zleziem. Tuto to vyzeralo by také celkom schodné. Chvala Bohu, tie stromy nie sú z pevného materiálu, ináč by bol problém. Neprevráť sa, gacek, boha. OK. No, lano by technicky mohlo dotiahnuť, ak sa to dá teda odtiahnuť. Á, dá, dívaj. Poď. Zarobíme. Vezmem aj to koleso teda, aj keď fakt netuším, na čo je, ale uvidíme, vyskúšame. Možno to funguje ako rezerva, aspoň to otestujeme. Teraz ale otázka, či odtiaľ to vyjdem. Poď, poď, to dáš. A už míka, ale ide, ide. Je to stroj. Je to stroj. Vrak máme? Dúfam, že áno. Áno, vidím ho tam s peťákou, takže máme. Druhá zastávka bude po kufrík. Našiel som ho cestou k Fletarimu, ináč ten kufrík sa spavnuje väčšinou okolo Lope, kde má Fletari servis. Ale ak vravím, treba pozrieť tú mapu, červené krížiky, označené tie miesta, kde sa spavnuje, ale treba ich fyzicky prejsť. Ľudia, ja som ich hľadal 2 dní. Ja sa ti neuhnem. Ja sa ti proste neuhnem, mám ťa v prdeli. Ježiši Kriste. Tak nič, nazdar. Sa uhneš, ja viem, že sa uhneš. Ahoj. Zelený satan, dívaj. On sa neuhne ani za boha. A myslím, že toto je ten spot. A ja som ten kufrík našiel tuto za stromami, ako je toto malé pole. Ale ako vravím, proste vy ho môžete mať úplne inde. Je to čiste random. Áno, tam to je. Takže Jokkeho kufrík s miliónmi. Peniaze z neho zatiaľ nevyberám, pretože ihneď ako šahnete na tie peniaze, stalo sa mi párkrát, že sa mi Jokke spavnul rovno za chrbtom so sekerou v ruke a chcel ma zabiť. A zabiť vás aj môže. Ono kedysi to fungovalo tak, že keď ste vybrali peniaze z toho kufra, tak prvú noc hneď ako ste spali doma, došiel Jokke k vám do izby, vo dverách stál so sekerou, je to dosť creepy. Takže na ten kufrík pozrieme trošku neskôr a poďme k Fletarimu.
Fletary má otvorené, ale teraz neviem, kde mu ten vrak treba dať. Boha, zapadol som, Krista. Viem, že mu ten vrak treba dať niekde pred garáž, ale... Mi nevrav, že som tu teraz zapadol, Kriste pane. Vyšiel som. Pokus číslo 2, poď. Tak, nejako sa tu natiahnem. Myslím, že to by malo stačiť. Fajn, vypni to, poďme k nemu pozrieť. Fletary, som tu! Na technickej kontrole to vyzerá tak trošku na hnedo. Presne ako si chcel, tak dúfam, že je to OK. Dobre, vrak odpojíme a poďme pozrieť k nemu teda. Ej, to hyvin löytyy, mä en tajunnut, että meidän metissä on tällaisia koslia. Oi jumaliste, mä kuulin mitä se teit, tossa on 10 pulloa kirkasta, siis aivan niinku... Takže áno, máme splnené obidve veci. Je tu aj tých 10 fliaž vodky za tú technickú kontrolu a dostali sme peniaze aj za ten vrak. Ukáž koľko? 1200. Fajn, celkom pekné, aj keď máme už jokého kufrík, nejak nám o peniaze nejde, ale tak prečo nie? Ja som to rozhodne robil kvôli tomuto. Servisná brožúra, dívaj sa, 40% zľava. Ako teraz, keď už máme jokého kufrík, tak s peniazmi nie je problém, ale pokiaľ ten kufrík nemáte a podarí sa vám túto misiu spraviť čo najskôr, ušetrite kopec peňazí. Aj keď zaplatíte tú pokutu proste. Napríklad tu odstránenie tej hrdze z vášho auta so Satsumi, keď to celé zaškrtám, bum, 16 000 mariek. Po zľave 9600. Podľa mňa sa to na týchto veciach vráti, aj keď tú pokutu zaplatíte. Ja myslím, že by sme sa mohli vrátiť do mesta pre Satsumu. Necháme tam nákladák a dáme Fletary mu prestriekať tú Satsumu na tú gateway verziu, nie? Rád by som dnes dostal ten achievement, tak poďme na to. Dívaj na ňoho, na debila! Je toto možné? Tak toto je prúser, ostal som tu vysieť, dokonca som stratil kufrík. Pane Bože. A ten debil žije. Pozri na neho. Ježiši Kriste, ako sa odtiaľto teraz dostanem? A predné sklá, tie sa resetnú, keď to uložím. Len jak odtiaľ dostanem ten trak? Trošku som tým pohol. Okej, ide. Dúfam, že sa tu neseknem do nejakého stromu. Zasraní chodci! Okej, podarilo sa. Dívaj, ako som brzdil. Samovrach. Dúfam, že to nie je OK. A nie? Tu je ten, čo som ho zrazil. Tak to nie je ten, ktorého som sundal. Dívaj, kam letel. Sorry, kámo. Žije. Je to on alebo nie? Teraz neviem, ktorého som zrazil. Už si to z toho šoku nepamätám. Tento zjavne ešte žije. Bude toto ožran s krčmi a prešiel som tam. No ja si musím pozrieť ten záznam, ktorého som vlastne zrazil. Kreténa. Došli sme. Síce bez predného okna, ale došli. Fajn, odstav to. Nič, preložím veci do Satsumi, natankujem ju a pôjdeme pozrieť toho Fletario. Jokého kufrík s peniažkami. Poďme to otvoriť, teda. Dívaj na tie prachy. A tlačidlom F vyberáte po 100 máriek. Len sa bojím, že ma hneď napadne Joke. No nič, poďme to skúsiť. Stovečka, stovečka, stovečka. Už ma boli prst. 31 000, ja myslím, že to by mohlo zatiaľ stačiť. Keď tak si u Fletaryho vyberieme ešte nejaké tie peniažky, veď kufrík je náš. Ja netuším, či je nekonečný, že odtiaľ môžete vyberať peniazy koľko chcete, alebo to má nejaký limit. Viem, že keď som Jokeho viezol domov, tak hovoril, že vyhral 5 miliónov. Samozrejme, niečo mohol minúť. Pokiaľ je tam 5 miliónov, tak myslím, že to ani neminiete, nie? Keď tak pozerám na ten dynamometer, alebo ako sa to volá, mohli by sme to skúsiť, ja som to ešte neskúšal. Poďme si otestovať, koľko má Satsuma teraz koní a postupne, keď ju budeme upgradeovať, tak uvidíme možno rozdiel, nie? Len teraz sa trafiť na tú rampu, nejak na STK. Au, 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 tak toto bolo zlé. OK, kreten Gacek.
Ježiši Kriste, mne tie rampy proste nejdu. Poď. Dobre. Teraz neviem, ešte viac dopredu? Asi áno. Predné koleso asi na tie valce, nie? A? Myslím, že som na valcoch. Je to tam? Áno. Tu sa to aj zaháklo. Ako to funguje? Asi to musím objednať u fletariho. Aha, tuto. Dinotime. 195 mariek. Fajn, čo teraz? Áno. Zapni dynamometer. A poďme to skúsiť. Roztúrujem to a ideme, nie? Jedna. Dva. Tri. Točí sa to, niečo to ukazuje. A štyri. Neviem, či teraz treba čakať, kým to nevyťahne maximálku, alebo dokoľko otáčok. Fajn, myslím, že to stačí. Mali sme tam nejakých 130, 140. Brzdi, brzdi. Hlavne nevypluť piesty vonku cez prednú kapotu. Fajn, ako z toho vyjdem teraz? Výsledky. Haha, 53 koní. 5000 otáčok. Dobre, fajn, 53 koní. Máme. Môžem to testnúť ešte druhýkrát. Poďme ešte raz, či tam bude nejaký rozdiel. Mal som zatiahnuť tú ručnú brzdu, dúfam, že to nevadí. Ale tak ručná brzda je na zadné kolesa, nie? Daj výsledky, 54 koní, takže približne. Približne to isté, viac toho asi nevytrieskáme. 54 koní, tak uvidíme, keď do toho budeme postupne pridávať nové diely. Prachy už na to máme a uvidíme ten rozdiel. Chcem nechať Satsumu radšej vonku, ak by náhodou to dokončil cez víkend, alebo bude zatvorené, že sa tu nemusím dobíjať dnu. Čo ani nechcem, ani by som sa tam nedostal teda takto. Tak ukáž tú tvoju brožúru. Toto sme už všetko dávali robiť, takže to už robiť nebudeme. Dáme dole hrdzu, kompletne celú. Tak, 9600. Továrenská originál farba, toto by malo byť ono, 13900. Zaškrtni, 17900. Čo ja viem, môžeme dať vyleštiť disky, nie? A toto by sme mohli dať na nich farbu, ale viete čo, farbu tam dávať nebudem, neviem či to má nejaký význam. Čo sa týka toho achievementu GT, takže moc na disky šáhať nechcem, ale myslím, že vypulírovať by ich mohol. Nové pneumatiky a to je všetko. 18 000. Pohoda. Berieme si Ameriku, aby sme sa mali ako dostať domov, ale myslím, že vezmeme veci domov. Ozaj, môžeme skúsiť tú rezervu. Či to funguje? Ukáž ten kufor. Mám tu kanister aj na rade, nevadí. Nie, podľa mňa sa tu nedá založiť, takže ja netuším, na čo to koleso je. Podľa mňa je na hovno. Necháme to tu, fletarimu. Ono sa nestratí, bude tu. Napíšte, ak viete, na čo je to jedno koleso, pretože tomu vôbec nerozumiem. Myslel som, že sa bude dať napasovať tuto, ale... Ha. Tak nič, ja pálim smer domov a budeme čakať, kým nebude to auto hotové. Aj tak je únava na maximum, špina skoro na maximum, treba sa nám osprchovať. Je to smrad? Home sweet home. Ale zastavíme tu ešte pri schránkach. Ideme pozrieť, či náhodou nedošla už tá pokuta. Tak ukáž to. No, nejaké obáločky sú tu. Toto je elektrina, to je v pohode. Polícia, je to tu. Ukáž. Je to po fínsky a je to 8200 mariek. Neviem z toho výjsť, za čo to je, ale tak jedine to môže byť za to, že sme vyliali ten hovnocuc. Takže máme to tu, pokuta. A 8300 mariek, ľudia, ja som tam vypustil kompletne celú jednu nádrž, čo sú 4 žumpy, takže keď si to porátate, zo 4 žump máte 4800. Plus tankovanie, už ste na nejakých 4500, dajme tomu, a zaplatíte pokutu 8200. Takže ste v mínuse, neoplatí sa to proste. Je to tam, tu sa prepína angličtina, áno. Takže environmental crime, dívaj, ilegálne vypustenie, čo 12 000 litrov? Ako, som tam vypustil 10 000 litrov, viac ten ovnocud ani nemá. Ježišmária, 12 000 litrov, no čo si normálny, no nevadí, fajn, ale pokuta došla, nie je problém, zaplatíme, teda Joke zaplatí. Tak nič, pokračujem domov, idem upraviť staty a zrejme to vychrápeme. Dúfam, že nebude nočná návšteva od Jokeho, to len bude zábava. Je čas ísť spať, unáva je na maxime. Dúfam, že nedojde v noci Joke. Ja pre istotu nechám svietiť v izbe, ale je čas spať.
Dúfam, že sa mi ho podarí knockoutovať, ak dolezie. Je tu. Jojke, prepáč. Dobre, stihol som to. Párkrát ma už totiž to zabil. Jojke, ty blázon. Veď sme sa mohli podeliť. Krásne. Telefón, teraz? O 4 ráno? Žumpy už nevyberám. Už som bohatý. Pozri, Jojke, uložím ťa tu. A už sa nevrť, dobre? Jojke, vyspí sa na to. Ráno sa dohodneme. Dám ti nejakých 2000 mariek, musí to byť OK. No nevadí, rád by som to dospal, koľko je hodín. A, tak to už asi nedospím, lebo unavený nie som. Tak to uložím, trošku posunieme čas a... Čo, je piatok, pojedeme niekam pozrieť na výlet. Tak, staty upravené. Jojke, ešte tu? Nie. Vzdal to, šiel domov. Takže keď sa to uloží, tak zrejme zmizne. Hlavne, že tu nechal kufrík. To by ma nasral, ak by mi zobral prachy. A smer letisko. Ja myslím, že sme tu. Doľava by malo byť letisko. Ak sa tu vytočím, ak by sa toto neotáčalo ako 30 metrový autobus. Totižto každý piatok býva na letisku závod. Drag race. Čo je dnes? Tak by sme mohli ísť na to pozrieť. Ja som to ešte neskúšal, teda čo by som aj chcel skúšať so svojou 53 koňovou Satsumou. Ale máme Ameriku, nie? Možno by to stálo za hriech. A dívaj, typek tam stojí. Neviem, ako to funguje, či sa treba niekde prihlásiť. Je tam nejaký stan. A dívaj, ukazuje. Pravá strana. Fajn. Už idú parťáci. Paráda. Týchto poznáme, toto je tá škodovečka, čo stála pred Tameom a tamto je ten žltý dement, no. Títo dvaja. Ale ten hluk zozadu. Tak, toto idú nové autá, tieto som ešte nevidel. Pán Boha, treba sa niekde prihlásiť alebo niečo? Nie, toto sú len výsledky. A pozri, typek ukazuje, pravá, ľavá. Čo robíš? Nechoď ešte. Chcem to vidieť najskôr. Tak, tie nové autá som ešte nevidel. Dívaj na to. Cirkulár. Na drevo. Tak, to už áno. Fajn, odstavili to. Asi by som mal ísť, nie? No tak, myslím, že supera mám akurát, nie? Jedine nad kým môžem vyhrať je asi tá škodovka. Som tu. Ideme? Nie, nejak sa mu nechce. Mám ísť a ja zase dopredu. Zahriať gumy alebo tak nejako? Tak toto funguje? Nie, myslím, že som to posral tým, že som vystúpil. Fajn, budem musieť cúvnuť ďalej. A skúsim to nadísť ešte raz. Up, nesundaj. Som tu, pokus číslo 2. A, ideme. Poď. Škodovku dáme, dívaj na to, nestíha. Dal som Dčko, neviem, keď by som dal... Ježišmarja, ak sa to kýve. Ak by som dal jedničku, mám pocit, že by ma pretočilo. Kde je cieľ? Haló. Už končí dráha, hej. Jo, nevidel som, kde je cieľ. Boli tam nejaké škatulky, ale... Ja to otočím a poďme naspäť. Ja chcem vidieť, ako štartujú tí ostatní. Asi som nemal ísť na ten závod prvý. Dalo mi hneď škodovku. Kto vie, možno sa dá ísť druhé kolo. Uvidíme. Môj čas. Čo svieti na tabuli? 146.07, tak tomu nerozumiem. Ale tuto, pravá strana. 116 km za hodinu. Škodovka išla 97. Takže škodovku sme dali. Každopádne 16,3. 18,7 škodovka. OK, a toto? Zatiaľ som prvý. No tak sme šli len dvaja. No kam ide ten kretén? Pane Bože. Mal sa vrátiť, nie? Zahriať gumy a vrátiť sa. Tak jak tá moja škodovka. No nič, počkáme, uvidíme.
Tak nič. Henten sa zabugoval. Podľa mňa sa mal vrátiť. Idem ho skúsiť narovnať. Ono, tento Drag Race pribudol len v posledných updateoch nedávnych. Možno to ešte bude zabugované. On stále ide. Podľa mňa chcel zahriať iba gumy. Keď ťa zastavím... Nie, bugnutý je. Tento sa totálne bugol, ale nevadí. Ja to idem uložiť a uvidíme, či sa to nespustí ešte raz. Lebo by som to chcel skúsiť ešte raz. Ale tentokrát by som nešiel s tou škodovkou. Tuto je smetisko a mala by tu byť kadibúdka. Na nej sa dá uložiť. Ak by som to uložil, možno sa to resetne. Áno, tam to je. Ono ináč, tuto na tom smetisku sú pohádzané hociaké veci. Myslím, že tu je nejaká sedačka. A máme tu dokonca aj naše fľaše z Kiwiu. Dívaj, áno, je tu sofa. Ináč neviem, na čo to sofa je. Môžete si ho dať do dodávky a odviesť domov. Ako dá sa na tom prespať, ale možno hodiť do dodávky, aby sa v dodávke dalo prespať, ale zase vám to zaberie komplet úložný priestor. A tuto máme fľaše z Kiwiu, čo sme dali Okemu. A dívaj, je ich tu komplet 12. Ja som myslel, že vám tu vyhodí stále iba 6. Aj keď mu dáte 12 fľaš, on vyhodí iba 6. A niekto mi potom písal, že dal mu 8 fľaš a na smetisku taktiež našiel 8. A je ich tu 12, keď dobre pozerám. Takže áno, nemusíte stále do kolečka kupovať džús, stačí prísť na smetisko tuto k tej kadibúdke a máte od Jokeho fľaše späť, nemusíte ich kupovať zase. No nič, ja to uložím, uvidím, či sa to resetne. Sme späť. Počujem hluk, niečo sa tam deje, hádam sa to resetlo. Tak, je to nový update. Bugy treba očakávať, ale teraz by som si rád vybral iného súpera. Áno, tak tuto na konci je ten zelený, posledný. Ale z ním ísť nechcem, chcem niekoho predbehnúť. A nestihnem to? Asi nie. Nevadí. Tak pôjdeme so zeleným. Ale chcem vidieť tie štarty. A, idú? Nie, ešte len zahrievajú gumy. Toto sa mi ináč páči, ako to je urobené. Najskôr si zahrie gumy a potom cúva. No a keby sa tento dement nebugol, dúfam, že sa nebugne ešte raz. Uvidíme, na akom mieste bude škodovka. Podľa toho si otestujeme, na akom mieste skončíme. Ale podľa mňa tá škodovka je najslabšia. A go, chlapi. No, tak to aj tak vyzerá. No možno by sme mali šancu aj na toho žltého. Ja, ťažko povedať. Tá Amerika je na hovno proste. Ak by som tam dal jedničku, rozmýšľal som, že by som tam dal jedničku, ale fakt, možno by ma to pretočilo. A to zase nie je naj, myslím si. Tak poďte vy. Toto budú šupy. Wow! Videl si to? Ešte aj ten oheň z podvozku. Tak to už áno. Tak títo dvaja budú na prvom mieste, predpokladám. Aha. Tak to bol trošku iný odpich. To bol trošičku iný odpich ako tá škodovka. Tak to sú iné prdy. No nič, zrejme sme na rade. Už idem, kámo, vydrž. A čiara. Ideme zahrievať alebo sme ready? Ja som ready. Povedz kedy. Alebo mám zahriať gumy ako ty. Fajn, ako chceš. Zahrievame gumy teda. Čo teraz? Áno. Poď. Začalo ma pretáčať, zľakol som sa. Nedám ani toho zeleného, čo si. Podľa mňa budeme pred škodovkou, predposledný. Dívajú sa to krúti jak had. Koniec, toto je koniec trasy, začal brzdiť. Fajn, takže nemusím ísť až na koniec ako prvýkrát. Toto je moja jazda. Ja som bol napravo, takže... Toto je zrejme cieľová rovinka, nie? Rýchlosť, kilometre za hodinu 146, to sme boli skoro narovnako. Bolo to natesno, keď tak na to pozerám, ale všetkým tým výsledkom nerozumiem, čo je toto 660, 30... Ukáž celkové. Gacek, štvrtý, dívaj. Tak nič, aby som dal ešte jedno kolo. A doprava, takže zase pôjdem so zeleným. Škoda, mohol som sa s niekým vymeniť, ale nevadí. Tak či tak lepšie, ako som to dal, už to nedám. Wow. Toto je bomba. Takže predpokladám, že títo dvaja sú prví.
čo ako nehrozí, dívaj na tie kilometre za hodinu. S týmto zeleným som bol narovnako, toho by som ešte mohol dať. Technicky by som mohol byť tretí. Ak to neposeriem. Len na tej Amerike sa strašne zle štartuje. Trošku som to ubral na začiatku, lebo som sa bál, že ma začne točiť, ale... Ale títo majú neskutočný odpich. Keď si videl tá rýchlosť, že 210, čo si. Možno z osadcu mohu upravenou. ...210,91, takže oni sa držia približne na tom istom. No a kde je ten môj zelený? Haló? Už ide. Kriste, pane, takouto rýchlosťou tu budeš kedy? Daj na to pivko, kým počkáme na toho dementa a dáme si ešte jedno kolečko. Posledné. A ideme, sleduj semafor, poď. Dáme ho. Dáme ho! Teraz sa mi štart podaril. Kýve sa to jak šlak, ale neuberiem ani za Boha. Fajn, myslím, že koniec. Toto bol cieľ. A poďme pozrieť výsledky. Dali sme ho. Počkaj, ale celkovo tu je 16-3-0 až... Boha, ja tým výsledkom nerozumiem. To sme ako narovnako. Stále som štvrtý. Keď mu tam svieti 144-12, on má podľa mňa zarátaný ešte starý výsledok. Mal by som byť tretí. 144-12. A tuto mu to svieti 146-35. Podľa mňa je mu tu ostal starý výsledok. Určite. Mali by sme byť tretí, dívaj, títo už sa zabugovali, obidvaja. Takže ďalšie kolo sa už asi nejde. No nevadí, ľudkové, ja to nechám asi tu. Trošku sme sa zdržali tuto na tých závodoch. Chcel som ich síce ešte pozrieť na tú Satsumu, či sa nám nepodarí spraviť GT verziu, ale aj tak neviem, či je už hotová a na dnes už nemám viac času. Takže to asi necháme tu. Myslím, že sa darilo. Máme kufrík s peniazmi. Finančné ťažkosti nám skončili. Takže odteraz by to malo byť v pohode. Toto bol My Summer Car Drag Race. Ja díky moc, že ste tu boli. Zatiaľ čaute.